Prosím vás, Viezik je obyčajný príživník na tejto téme medveďov, tak ako sa priživovali na tom, ako riadia ministerstvo životného prostredia, kadejaké by som povedal, skupiny. Výsledok je, že minulý rok prepadlo 450 miliónov eurofondov na ministerstvo životného prostredia, tak takto približne na takéto úrovni rozumejú oni veciam. Ja som s pánom eurokomisárom sa jasne bavil o... Nuž, tak zdá sa, že naša konštruktívna kritika dopadla na úrodnú pôdu. Minister Taraba momentálne vytiaľ osobný útok, označuje nás za príživníkov, dokonca zodpovedných za riadenie budého rezortu. Treba povedať, že to, prečo ho kritizujeme, je, že jeho návrh je nesystémový, do veľkej miery nelegálny a nebezpečný, a dokým tieto nedostatky neodstráni, tak nám neostáva nič iné, len ho naďalej kritizovať. My už roky presadzujeme naozaj systémové riešenia, postavené v prvom rade na prevencii, na tom, aby sa medveď do sídel nedostal, nemal motiváciu tam chodiť. Od ministra Tarabu počujete strieľať. A pritom streľba je až na poslednom mieste. My sme do politiky naozaj nešli preto, aby sme sa zapáčili ministrovi Tarabovi, ale kvôli tomu, aby sme priniesli riešenia tak pre ľudí, ako pre prírodu, a tak na Slovensku, ako v Európskej únii. No a nehodláme v tom poľaviť, naozaj ide o veľa.